Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš rozpovedal svojim učeníkom podobenstvo, ako sa treba stále modliť a neochabovať. V istom meste bol sudca, ktorý sa Boha nebal a ľudí sa nehanbil. Bola v tom meste aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou. Obráň ma pred mojím protivníkom, ale on dlho nechcel. No potom si povedal, hoci sa Boha nebojím a ľudí sa nehanbím, obránim tú vdovu, keď ma tak unúva, aby napokon neprišla a neudrela ma po tvári. A Pán povedal, počúvajte, čo hovorí nespravodlivý sudca. A Boh neobráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú dňom i nocou, a bude k nim nevšímavý. Hovorím vám, zaraz ich obráni. Ale nájde Syn človeka vieru na zemi, keď príde? Počuli sme slovo Pánovo.